Ahojte babi, prajem vám krásny deň. Vítajte pri prvom videu v roku 2024. Verím, že ste ten predchádzajúci rok ukončili šťastne, spokojne a možno aj s nejakými novými predsavzatiami a s nejakými novými snami, cieľmi. A máme teda na to 365 možností, nie dní, ale možností, aby sme sa k týmto našim snom priblížili o niečo viacej, takže budem vám všetkým držať palce, aby sa tie vaše sny a ciele naplnili a aby ste aj v tomto roku boli všetci šťastní a spokojní. Témou dnešného videa bude moje top produkty za rok 2023. Ja som toto video plánovala vydať ešte koncom roka, ale niekedy sa tie životné situácie zmenia a priority proste si musíme stanoviť, takže boli dôležitejšie veci ako točenie videa na YouTube. Takže dáme si ho tento rok ako prvé úvodné. Takže poďme sa pozrieť na moje obľúbené produkty za rok 2023. Takže babi, ja už tu mám nachystanú takúto krabičku, alebo teda takýto organizer plný produktov. A ja vám musím najskôr povedať, že bolo strašne ťažké pre mňa rozhodnúť sa, že ktoré produkty vám do tohto videa zaradím, pretože ich je fakt veľa za minulý rok, ktoré som si obľúbila aj v rámci spoluprác, aj v rámci teda nejakého toho môjho osobného skúšania. A fakt som sa rozhodovala tak, že som si proste povedala, že dám sem len produkty, ktoré buď používam na dennej báze, alebo siahnem po nich ako po úplne prvých, čo sa týka skincare, vlasovej starostlivosti, alebo teda aj dekoratívnej kozmetiky. Takže poďme teda na to. Ja by som ako prvým produktom, alebo teda ani nie produktom, je to vlastne skôr pomôcka ako produkt a je to teda z línie Makeup Eraser. Sú to teda tie odličovacie také utieračiky. Ja mám tento setík z e-shopu Makeup Bag a bolo to, tuším, že som si to vybrala v rámci spolupráce, nie som si teraz úplne istá, ale k tomuto vám musím povedať, že ja som to dlho nepoužívala, pretože som sa odličovala proste dvojfázovo, jednoducho dala som si na seba odličovací olej, potom som si vyčistila pleť klasickým cleanserom. No a potom to som nejako nestiahala a siahla som potom vlastne až v druhej polovici minulého roka a ja som odpadla, pretože tieto utieračiky, ja vám ich takto ukážem, mám tu ešte jeden, no všetky mám v práni, pretože ich naozaj používam teraz, vyzerajú teda takto. Dáte si to klasicky takto na ruku, použijete pritom len čistú vodu, nič iné a jednoducho ono vám to krásne ten make-up odlíči. Neodlíči to úplne samozrejme, že by ste si hneď na to mohli dať krém, treba sa odličovať dvojfázovo, čiže s týmto si odlíčite make-up a potom si vyčistíte tvár cleanserom alebo teda čistiacím gelom. A jednoducho ste odličené. Odličí to aj vodeodolný make-up, proste ja som s týmto maximálne spokojná. Treba to robiť samozrejme s citom k pleti, nie že drhnúť si pleť alebo niečo podobné, ale naozaj s citom. Môžete to použiť aj ako napríklad keď si dáte masku na pleť a potrebujete ju niečím zmyť, tak napríklad aj s týmto si môžete tú masku zmyť. Takže toto je naozaj veľmi dobrá pomôcka, ktorú som si ja veľmi obľúbila. Je ich tu teda 307 utieračkov, takisto tu máte aj takéto vrecko, kde si ich teda môžete dať a môžete to oprať v práčke. Ja to periem klasicky, proste v práčke, dám si to potom vysušiť a takto mám vlastne na celý týždeň zabezpečené čisté utieračiky a viem, že sa môžem jednoducho úplne v pohode odličiť. Čiže toto je number one. A ak si toto neskúšali, tak to vyskúšajte, pretože sa vám odličovanie s týmito utieračikmi určite bude páčiť. Druhý produkt bude, myslím si, že pre vás tiež nečakaný, pretože sú to vlastne deo guličky. A tieto deo guličky sú z Farmacy. Ja sa vám musím priznať, že ja som, čo sa týka potenia, tak ja s tým mám veľký problém, pretože jednoducho ja sa, či už po pôrodoch, proste či na materskej, keď žena kojí, jednoducho vieme, ako to chodí, žena sa potí pri upratovaní, popri deťoch, proste je teplo, potíme sa, proste je to tak. No a ja som dlho hľadala deodorant, ktorý by mi v tomto pomohol.
A skúšala som rôzne značky dámskych deodorantov, skúšala som aj pánske deodoranty, tie mi tak celkom zabrali, to bolo celkom fajn, ale prekážala mi tam tá pánska vôňa, pretože predsa len tie ženské deodoranty sú o niečom inom. No a tieto guličky, ja som o nich vedela dlho, pretože sa k farmácii pracujem, ale nikdy som im nedala šancu, hovorím si, že to nebude nejaká hlúposť a tak, ale ja som si potom raz povedala, že Cordic Shop vyskúšam, to boli v akcii, tuším, že to bol nejaký taký set, alebo neviem, už si to nepamätám, bolo to dávnejšie. Ja som ich vyskúšala a počúvajte ma, ja neviem, ako to je možné, ale toto je taký deodorant, že proste to vám pazušky udrží v suchu a ešte aj krásne voňajú. Takže toto bolo za mňa veľmi jedno veľké prekvapenie a odtedy nepoužívam nič iné, len toto. Jedinou takou podmienkou pri používaní týchto deodorantov je vlastne to, aby ste si ich nechali zaschnúť, pretože sú to guličky, nie sú to tuhé deodoranty, ale sú to guličky, čiže tá tekutina alebo teda tá hmota je mokrá, keď si ju nanesiete pod pazušku, ale treba to nechať zaschnúť. Čiže neobliekajte sa hneď, proste dajte si deodorant, vyčistíte si zuby, urobte si skincare a podobne, nechajte to tam zaschnúť, potom sa oblečte a ja vám garantujem, že vaše pazuchy sa stanú čisté, suché a voňavé. A môžeme ísť na ďalší produkt a ja si tu z tejto mojej krabičky vyberám masky na pleť, alebo teda na tvár a sú to masky od Eveline, ktoré určite dobre poznáte aj odo mňa, ale aj od iných báb. A tieto masky, ja vám musím povedať, že si získali moje srdce, pretože to sú masky, ktoré fakt fungujú, sú extrémne lacné a keď ich vyskúšate, nebudete chcieť kupovať iné masky, verte mi, proste toto sú také masky. Sú to také vlastne tie ampulkové, čiže nie sú to látkové, ale je tam fakt veľké množstvo, čiže vyjde vám to na pleť, na krk, na dekolt a ešte aj na ruky, čiže tieto masky vyskúšajte, to vám odporúčam. Moja najobľúbenejšia je kolagénová, tá pleť krásne vyhladí a vypne a potom rovnako dobrá je aj táto hyaluronová, aj retinolová. Vlastne všetky sú dobré, ale to sú také úplne moje najobľúbenejšie, ktoré si kupujem najčastejšie. Zostaňme pri skincare a ja dám do jedného tieto dva produkty od Farmacy a je to teda produkt Age Reversist maska nočná. A potom tu mám produkt Absolute Elixir, ktorý je vlastne kvázi ako olej, alebo teda je to suchý olej, ktorý sa skladá z 9 vzácnych olejov. No a tieto dva produkty si určite zamilujete opäť, pretože táto maska, vlastne vy keď si urobíte večer skincare a nanesiete si ju na pleť, necháte ju pôsobiť celú noc, ráno si ju zmijete predtým, ako si budete robiť skincare a budete mať pleť ako bábätko, to vám garantujem, je to taká gelová maska, ktoré vám stačí veľmi maličko na pokrytie celej pleti. No a tento olej, alebo teda suchý olej môžete použiť ako na pleť, takisto môžete použiť na ruky, na vlasy, jednoducho všade je to taký univerzálny produkt a nádherne vonia. Proste toto sú produkty, ktoré k sebe veľmi pasujú, takisto ako spolu, je to úžasné kombo a keď si to aplikujete spolu zároveň, vlastne v jednej skincare, tak budete mať pleť naozaj voňavú, rozžiarenú, vyživenú, krásnu, proste ako bábätko. Poďme na vlasovú kozmetiku a ja som sa pri vlasovej kozmetike troška pozastavila a trvalo mi dlhšie vybrať produkty. Nakoniec som sa rozhodla len pre dva, pretože ja som tej vlasovej kozmetiky vyskúšala za tento rok naozaj dostatočné množstvo, ale rozhodla som sa, že tu zaradím len tieto dva produkty, a to teda od Farmacy a je to vlastne hydratačná línia na vlasy, teda šampón a kondicionér. Mám ešte masku, ale tú masku som ešte nestihla použiť, čiže tu som sem ani nezradila. Neviem, aká je, ale tieto dva produkty vidíte, že ja ich používam. Proste tento kondicionér už to mám možno asi iba na jedno použitie. Ale tieto dva produkty vám urobia vlasy krásne, lesklé, voňavé, hebké. A ako viete, vlasy treba hydratovať nielen znútra, ale aj zvonka, pretože toto, čo už máte tu navýrastené, jednoducho už nie je vyživené a treba tomu dodávať proste tú hydratáciu a výživu. Čiže hydratáciu v týchto šampónoch nájdete tam aj krásnu vôňu a vaše vlasy sa vám poďakujú, keď budete používať tieto dva produkty.
Keď budete používať šampón, určite používajte aj kondicionér, pretože šampón nám vlasy čistí a otvára a potrebujeme ten vlások zatvoriť, takže to znamená, že budeme potrebovať si naniesť na tie vlasy kondicionér a kondicionér nám vlasy krásne zatvorí, vyhladí a budete ich mať krásne leskle, takže toto je určite moja voľba číslo 1, čo sa týka vlasovej kozmetiky. Produkt ohľadom tela a telovej starostlivosti tu mám jeden a opäť to bola ťažká voľba, ale ja som si povedala, že tu dám tento produkt z toho dôvodu, pretože toto my používame doma denne. Je to vlastne taký sprej z aloe vera, je to opäť od Farmacy a tento sprej nám veľmi pomohol, keď mali napríklad baby kiahne, svrbelo, bolelo celé telo, proste nedalo sa to natierať stále nejakým penistylom alebo proste dávať nejaké lieky od bolesti a tak. Takže sme to prestriedávali s týmto sprejom a tento sprej používame na štípance, na nejaké vyrážky, na škrabance. Jednoducho baby vedia, že keď ich niečo svrbí, bolí, tak proste nastrikáme tento sprej aloe a proste vždy sú spokojné, vždy ich to prejde, vždy ten sprej tú pokožku upokojí. Takže toto som tu musela zaradiť. Jednoducho aloe sprej, to je produkt, ktorý nepokazíte nikdy nič a vždy tej pokožke urobíte dobre. No a poďme na dekoratívku. Z dekoratívky tu mám viacej produktov. Niektoré vás možno prekvapia, niektoré nie, ak ste sledovali moje videá. Takže poďme na produkt od Eveline. A ja som sa do tohto rúžu, môžem povedať, že sú to rúže, ja som sa do týchto rúžov úplne zamilovala. Ja tieto rúže používam denne, naozaj denne na svoje líčenie, takisto ich používam, keď líčim klientky. A toto sú vinilové rúže, ktoré vlastne vám dlho vydržia na perách, nie sú dlhotrvácne, ale vydržia naozaj dlho. Zanechajú krásny lesklý efekt, majú plnú sitú farbu. Na e-shope ich majú v týchto troch krásnych odtieňoch a naozaj, keď máte radi rúže, ktoré sú komfortné na perách a majú tenkú, ľahkú textúru, tak tieto rúže vás určite chytia za srdce, pretože toto sú vinilové rúže z Choco Glamour kolekcie, ktorá bola veľmi, veľmi vydarená. Môžete si pozrieť na to aj moje video, tam tieto rúže nájdete, alebo teda uvidíte v akcii a sú naozaj skvelé. Poďme na ďalší produkt od Eveline a ja jednoducho nemohla som tu nezaradiť tento make-up. Tento make-up je z kolekcie Wonder Match a ja tento make-up používam skoro každý deň na seba, používam ho na klientky, tento make-up ma nikdy nesklamal. Je to dostupný, extrémne cenovo dostupný make-up, kvalitný, má krásny staténový finish, nie je to ani matné, ani príliš lesklé, krásne kryje, nemá úplne, že ten proste najvyšší stupeň krytia, ale je to také stredné, až vyššie krytie je budovateľné a čo ma najviac baví na ňom je to, že tento make-up zanecháva viditeľnú štruktúru pleti. Čiže neurobím masku, nemáte na pleti masku, ale máte ako keby svoju druhú kožu a toto na ňom ja úplne milujem. Je dlhotrvácný, vydrží proste všetko, keď sa naličíte, vydrží vám ten make-up až do rána. Jednoducho toto je úžasný, úžasný make-up, za ktorý dám ruku do ohňa. No a keď sme už začali Eveline, tak pri Eveline aj zostaňme a ja už som sa opakovala niekoľkokrát v mojich videách, že do takého môjho zhrnutia, alebo teda top produktov za rok 2023 určite zahrniem aj lícenky od Eveline z kolekcie Wonder Match. Toto sú prosím vás pekne také lícenky, že proste ja som odpadla, keď som ich skúšala prvýkrát a ja odpadávam vždy, keď ich nanášam či už na seba alebo na klientky. Sú to krémové lícenky, ktoré môžete použiť ako tiene, môžete ich použiť na líčka, na pery. Jednoducho je to taký všestranný produkt a opäť ich nájdete v 5 krásnych odtieňoch. Sú to extrémne pigmentované lícenky, takže stačia vám len jemné bodečky, ktoré si rozblendujete najlepšie húbkou, aby ste to neprehnali. Je to budovateľné a zanecháva to krásny glow, farbu zdravú, žiarivú, proste nie je to nič umelé, jednoducho je to naozaj krásna farba, každá jedna. Čiže toto muselo byť v tomto výbere.
No a od Eveline tu mám ešte poslednú vec a to sú tieto gelové vodeodolné ceruzky na oči, ktoré sú dokonalé, ja neviem ako inak ich opísať. Sú vodeodolné, dlhotrvacné, krásne sité, výborne sa s nimi manipuluje, výborne píšu, majú krásne odtiene, proste toto sú také ceruzky a sú cenovo dostupné. Opäť ako všetko od Eveline, tak aj toto je cenovo dostupné. Mám tu ešte jeden produkt a to je takéto pero na obočie od značky NYX. Je to teda pero na obočie Lift and Snatch. Ja to mám v odtieni Ash Brown a toto som si veľmi obľúbila, pretože ja mám svoje obočie prirodzene riedke, tenké a s týmto si viem úplne úžasne dokresliť tenké chlopky. Ja na to nemám trpezlivosť, nemám na to ani cit, aby som si to ja robila nejakým štetcom alebo proste vykreslila to ceruzkou, ale s týmto mi to ide výborne, budem sa pochváliť. Takže toto bolo úplne to moje najobľúbenejšie. Mám tam už strašne maličko, už mi veľmi slabo píše, ale ja som ten produkt úplne vypotrebovala. Proste ja ho naozaj zbožňujem a je to najlepšie, čo som skúšala z tohto typu produktu. A poďme na púder a tento modrý obal určite poznáte, je to vlastne púder od Farmacy a teraz už sú nové balenia týchto púdrov, ale ja milujem túto modrú farbu, proste veď, aha, aká je krásna. A tento púder mňa si získal úplne, veď vidíte, ja ho proste používam takisto na seba, na klientky, jednoducho toto je púder, ktorý vám krásne vyretušuje pleť, nezaťaží ju, jednoducho zafixuje to, drží všetko s tým, takže toto tu muselo byť. Ďalší produkt, ktorý tu mám od Farmacy, sú tieto ikonické lesky, ktoré takisto určite poznáte. Tieto lesky sú proste opäť produktom, ktorý používam na dennej báze. Teraz momentálne mám na perách kontúrku a tento lesk v odtieni Laver. Sú to plampovacie lesky. Nebojte sa tej sitosti tých leskov, tie lesky nie sú až také brutálne sité, sú naozaj nádherné na perách, urobia krásny šťavnatý mokrý efekt a sú mentolové, obsahujú tea tree olej, ktorý vám tie pery ešte aj zhydratuje, vyživí. Je to proste dokonalý produkt, ktorý ja úplne milujem. No a posledné dve veci, mi to tu padá už, posledné dve veci dám do jedného a sú to vlastne podkladová báza a riasenka na myhalnice od Farmacy. Túto podkladovú bázu určite poznáte, je to vlastne taká tá klasická biela, ktorú si nanesiete pred líčením s maskarou a táto od Farmacy vám krásne riasy prečeše, predĺží, vyživí, pretože obsahuje aj výživné zložky, takže riasy pekne podporí aj v tom raste. No a táto riasenka Infiniláž od Farmacy sa ku mne dostala koncom minulého roka a ja keď som si ju nanesla prvýkrát, tak ja som odpadla z toho, čo mi urobila s riasami. Ja mám riasy rovné, krátke, čiže nemám ich nejaké extrémne dlhé a toto keď si dám len jednu vrstvu, tak mi ich krásne natočí, vyčeše, predĺží a urobí s nimi naozaj zázrak. Takže toto kombo je pre mňa úplne, že top na každý deň. Tak babi, tak sme na konci. Toto boli moje top produkty za rok 2023. Ak máte nejakú skúsenosť s niektorým z týchto produktov, napíšte mi to do komentára, rada si prečítam. No a ja sa teda na vás budem tešiť opäť pri nejakom ďalšom videu na budúci. Takže majte zatiaľ krásny deň, ahojte.